Dobrý deň, rada by som vám prezentovala výsledky prospektívnej kadaverickej štúdie na tému výskyt vývojových anomálií štítnej žľazy. Z predošlej štúdie bolo zistené, že približne 10% pacientov majú reziduálny lobus pyramidalis po tyroidektomii. Jeho nekompletná rezekcia spôsobuje pooperačné komplikácie, ako napríklad zvýšené riziko recidívy ochorenia štítnej žľazy, alebo taktiež pyramidálny lalok môže byť zdrojom krvácenia počas krikotyrotómie alebo tracheotómie. Štítna žľaza zahŕňa známe permanentné štruktúry, ako napríklad lobus sinister, ľavý lalok, lobus dexter, pravý lalok a isthmus, ktorý spája tieto dva laloky. Okrem permanentných štruktúr sú tiež známe variabilné anatomické štruktúry, ako napríklad lobus pyramidalis a levator glandule thyroidea. Tieto dve štruktúry sú zvyšky ductus thyroglossus, ktorý je prítomný počas embryonálneho vývoja štítnej žľazy. Cieľom danej štúdie bolo stanoviť výskyt a morfologické charakteristiky lobus pyramidalis a levator glandule thyroidea. Daná štúdia bola vykonávaná na Ústave súdneho lekárstva a medicínskych expertíz, kde bolo vypípané 86 tiel, z nich 66 mužov a 20 žien, vekom od 9 do 98 rokov. Pre danú štúdiu štítne žľazy s patologickými nálezmi a poškodené štítne žľazy počas pitvy boli vylúčené z danej štúdie. Pre našu štúdiu sme použili inferodorzálny prístup ku pyramidálnemu lalku a levatoru, aby nepoškodiť dané štruktúry. Ako vidíme na obrázku číslo 4, pinzetou sme sa dostali na dorzálnu plochu štítnej žľazy, najmä isthmu, a nadvihli pyramidálny lalok a levator glandule thyroidea, aby bezpečne identifikovať hranice daných štruktúr pre ďalšie morfologické charakterizovanie. Morfologické charakteristiky pyramidálneho laloka a levatora sme hodnotili, na akej strane sa nachádza pyramidálny lalok, taktiež jeho typ vzhľadom na strednú líniu krku. Sme rozdelili pyramidálny lalok na tri typy: isthmálnych, junkčných a lobárnych. Taktiež sme hodnotili výšku, na ktorej sa nachádza apex pyramidálneho laloka vo vzťahu ku incisura thyroidea inferior, ktorá je hmatateľná štruktúra na cartilago thyroidea, na štítnej chrbke. V danom prípade na obrázku číslo 6 vidíme pyramidálny lalok, ktorý siaha nad výšku incisura thyroidea inferior. Taktiež sme hodnotili rozmery pyramidálneho laloka, výška, šírka a plocha, a tiež pripojenie lobus pyramidalis ku levatoru. Morfologické charakteristiky levator glandule thyroidea zahŕňali hodnotenie strany, na ktorej sa nachádza levator, taktiež typ levatora, typ levator glandule thyroidea v závislosti od úponu a odstupu danej štruktúry. Napríklad na danom obrázku vidíme levator glandule thyroidea, ktorý pokračuje až do ozioideum, do jazylky. Taktiež sme hodnotili štruktúru levatora, ktorá bola rozdelená na fibróznu štruktúru, muskulárnu alebo fibromuskulárnu. Tiež bolo hodnotenie na pripojenie levatora ku pyramidálnemu laloku. V danej štúdii bolo zistené, že celkový výskyt pyramidálneho laloka siaha 59%. Z nich najčastejšie levator sa nachádza na ľavej strane, 26 z 51. A taktiež bolo zaujímavé, že u mužov pyramidálny lalok sa častejšie vyskytuje na ľavej strane a u žien na pravej.
Najčastejšie sa vyskytoval junkčný typ pyramidálneho laloku. Ten sa vyskytoval frekventovanejšie aj u mužov, aj u žien. Výška apexu pyramidálneho laloka u incisura thyroidea inferior. Najčastejšie apex pyramidálneho laloka siahal nad úroveň incisura thyroidea inferior, ale u mužov sa častejšie vyskytoval na úrovni a u žien nad úrovňou incisura thyroidea inferior. A taktiež bolo zistené, že 37 z 51 pyramidálnych lalokov bolo pripojené ku LGT, to znamená, že apex pyramidálneho laloka pokračoval do levátora. Celkový výskyt levátora bol zistený ako 48%, a najčastejšie sa vyskytoval na ľavej strane, aj u mužov, aj u žien. Ale u žien boli zistené rovnaký počet levátorov aj na pravej, aj na ľavej strane. Najfrekventovanejší typ levátora, geopyramidálny typ, sa vyskytoval aj u mužov, aj u žien, najčastejšie. A najčastejšia štruktúra levátora bola fibrozná podľa makroskopického hodnotenia. Taktiež 37 zo 41 levátorov boli pripojené ku pyramidálnemu laloku. Na obrázku číslo 7 môžeme vidieť lobárny pyramidálny lalok, ktorý sa nachádza na ľavej strane a siaha nad úroveň incisura thyroidea inferior. Taktiež ďalej môžeme pozorovať muskulárny levátor geopyramidálnej štruktúry. Na obrázku číslo 8 vidíme muskulárny levátor, ktorý postupuje od samotnej štítnej žľazy, od ľavého laloku a sa upína na jazierku os thyroideum. Na obrázku číslo 9 máme zaujímavý prípad s agenézou istmu. Ako vidíme, ismus tu nie je prítomný a nespája pravý a ľavý laloky štítnej žľazy. Ale môžeme tu vidieť junkčný pyramidálny lalok, ktorý sa nachádza na ľavej strane a siaha pod apex a siaha pod incisura thyroidea inferior. Na obrázku číslo 10 môžeme vidieť tiež pyramidálny lalok, ktorý je istmálny a postupuje z pravej strany štítnej žľazy a siaha nad úroveň incisura thyroidea inferior. Tieto dve vzorky štítnej žľazy nezahrňajú prítomnosť levátora. Okrem toho, štatistická analýza rozmerov pyramidálneho laloka bola spravená a bolo zistené, že priemerná výška lobus pyramidalis siaha približne 24 mm, priemerná šírka okolo 13 mm a priemerná plocha približne 320 mm štvorcových. U mužov priemerná šírka lobus pyramidalis bola väčšia ako u žien a naopak u žien pyramidálny lalok mal priemernú výšku väčšiu ako u mužov. Tiež bolo zaujímavé zistiť, že u žien priemerná plocha pyramidálneho laloka siaha takmer 400 mm štvorcových a u mužov 300 mm štvorcových. Okrem toho sme porovnali rozmery pyramidálneho laloka medzi mužmi a ženami a nebola zistená žiadna signifikancia. Štatistická analýza rozmerov pyramidálneho laloka a parametrov tiel ako vek, výška, váha a BMI tela tiež neukázala žiadnu signifikanciu. Vedomosti získané z našej štúdie sú aplikovateľné najmä v chirurgických odboroch, a to na zníženie rizika intraoperačných komplikácií, najmä počas thyroidektomii, a taktiež vedomosti môžu byť aplikovateľné v diagnostických odboroch počas zobrazovacích metód.
danej štúdie je pomer vzoriek mužov ku ženám 3:1 a taktiež by bolo zaujímavé spraviť väčší súbor a trošku zmeniť pomer pohlaví. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.